bez mojich... Čau. Čau. Čau, čau. Čau. Proč natáčíš na mojej mobile? Dobre, tak co chceš natáčať? Ochutnávky. A čeho? Veď tu máš 2 tary drinky, Max. A jeden má byť podľa mňa môj, že? No jasné. Ty si vždycky všetko privlastníš. Našťastie, že tu mám takúto veľkú krabicu plných sladkostí. Sú tam to? Jasné, že sú to tvoje obľúbené čipsy Doritosky. Takže vítajte u tejto jak sa to nazýva? Ochutnávky, dobre. S hudbičkou vám ukážeme, čo som všetko nakúpila plus jej tady drinky. Ty už neodpadávaj. Ja ťa uškrtím, keď budeš robiť Doritosky. Co sa stalo? Odpadla si. No tak môžeme pustiť tú hudbu. Keď to není počuť tá hudba, tak sorry. Máme to na rozdielných mobiloch. A počkaj, budeme ešte aj skenovať tady drinky u vás. No tak dávaj. Takže teraz budeme otvírať. Kedy prvé budeme? Asi ty tajdenky, ja by som si zabral nejaký papier, príšťočka by sa len to niečo jeslo. Víš čo, ja idem pre igelitku, pokiaľ budeme... Tanieli, ne? Tak tanielik. Čekajte to chvíľku, za chvíľu tu budem. A ty zatiaľ nič nerob, keď tak tancuj. Dávajte odbiery a lajky. A keby som ukazovala na dole, lebo to má teraz otočené na ležato, tak by pardon. Aj sa chcem dávajte odbery a lajky. To neviem, Som čo tu chcem. s miskou. Tady budeme dávať donútra takto lidinky, pre istotu, keby nás spadli. Ja nevím, že či to... Ale počkaj, Ja chcem prvá. Ok, ja všetko na to, lebo my sme to trástli dosť. Trošku. No, omylem. Ja idem na odmienadlo. Jaj. Mne to nejde to, takže... Ja to mám skoro. Chvíľku mi tu počkajte. Ona si to už otvorila. Dobre, nebude to peniť. Nepení jej to. Teraz... Dobre, Mne to musí pomôcť otvoriť. Ja si za to chcem dať Google. Ja si musím dať prečko víčku. Daj, ja to vím. A mám to. Daj. Otevri mi to. Ja si dám Google zatiaľ. Iba jeden Google, aj ty. Epický beko. Z tvojho sa dými. Wow. Epický beko. 4 z 5. Není to moc wow, ani moc, že ble. Takže dala bych 3,5 z 5. Tvoje, trochu ti to Pozor, na. Ochutnaj. Jeden gluk. A daj hodnotenie. No. Chutí to dobre, ale je to moc penivé, keď... No, ne penivé, ale... Počkaj, môžem ja. Takže tento pomaranč je určite 4 z 5 viac než to epické beko. Epické beko ani nevíme, co je za príchod, takže je možné, že sú tam chemikálie. Toto aspoň vieme, že je pomaranč a chutí to podobne. Ja som ho minula chutnala, ale chutilo mi to, počkaj, toto chutí takisto. Mňamka. No mám poviem. Chutí to jak... nejaké lízatko s nejakou jahodou a s malinou prichuťou.
Teraz si mi povieme sa. Teraz ti začnú. Teraz začneme tým. Počkaj, ešte naskerovať víčka. Ok, tak ja si vezmem svoj telefón. Na konci bude reklama na Tally drinky a Jak sa volá tá cukrová vata? Tally sweet cukrová vata. My nemáme tam. A zajtra natočíme ešte s cukrovou vatu, lebo dneska, Ale to bude iba short. dneska sme na ňu nemali prachy. No nemali sme prachy skoro ani na Tally drinky. A ešte urobíme to isté, jak ju prerezala. Musíme najprv namerať na isté púlky. Áno. Takže tovačku. Ideme. Je to môj. Čakaj, idem. Google. Tady môžem. Môžeme je prvá? Áno. Na? Počkaj, ja to viem. Môj. Ale ja si to... Drink. No teraz potom uvidíte na našom telefóne. Čakaj, toto sa mi niečo znova otvorí. Tady. Čakaj, rozklikneme odkazy. Čakaj, takto. To sú fotky. To sú odkazy. Takže ideme zadať kódy. Počkaj, mi sa to stratilo. Ty si... Tak sa ti ale zadaj svoj kód. Ja to poviem. Dobre, ďakujem. Dobre. Ja vám budem na... No, takže... Mám ho. Takže, môžem? Máme kód. Tak náprva. Takže, môj kód je ZVH. ZVH. Teda, ne ZVH. Ja vám poviem zatiaľ výsledok toho pomarančovej chuti, to je pomaranč, 7 ale s bublinkami. VH, 7 VH. To možno vyjebal som Tajván. 7 VH. Ne to on tu v továrni. No ale to chutí jak normálny pomaranč vytlačený s niečím a s bublinkami iba. PH vár. Ale nezapísujte si to potom a nedávajte to tam, lebo potom to je podvádzanie Tallyho a ešte všetkých. Počkajte. To teraz nebude fungovať, keď toto vydáme. Lebo Tally drinky. Takýto kód obsahuje iba jeden Tally drink z nekonečno, alebo koľko ich má. Takže zadávam. Určite zleva, že? Ale musíme si veriť. Poď, nevadí. No, vidíte? A to nevadí. Teraz ja. Ide nový kód. Zadával tu? Ne, toto. Počkaj, tak X-ko. Ide. Počkaj, ja sa to zadávam na nejakém iném Tally drinku. Takže ja si to musím zadať na svojom pomaranči. Pomaranč. A zadať kód. Lebo to je aj treba, že zadať iné kódy. Alebo, počkaj, vlastne, prečo by mal každý Tally drink istý kód? Jakože tak, promiňte. Teraz ja. Trošku sa ti to omylem vypla. Ja si dopijem za to svoj pomaranč. Ja myslím, že budem mať zase zlevu. Počkaj, tu mám to. Ja ešte nebudem vykrikovať. Ale poviem vám ho, keď ho už budem mať zadané. Pomaranč je jeden z najlepších Tally drinkov na mojom mieste. Počkajte tu chvíľu, ja si niečo idem vybaviť na mojim tatinem. A napíšte mi zatiaľ do komentárov, že koľko myslíte, že mám rokov.
Má 9 rokov. Pozerajte. No jasne, zľava. Ukáž jaká. 15. To nemyslí ten Dari vážne. Áno. Hlavne, že tu máme video. Dobre, teraz si otvoríme naše čipsy. Najprv musíme dopiť. Alebo ja si to ešte nechám. A ja, počkaj si to dám do tej. A ja si to dám do pohára, si to vylejem. Lebo uvidíte, čo mám. Môže, ja zatiaľ otvorím tieto naše čipse. A Doritosky. Áno, ja viem. Je to len besedovať, povoňovať. Ja si Doritosky. Najlepší. Tak ja si tady nalejem pekný Dari drink. Ale radšej si to daj na toto. Tak. Ja si tam vylejem celý môj. A môžem kvapku aspoň tvojho? Trošku. Na tak dobre, ja to budem len blbie. Stačí. Potom aj ja. Zamýšľaj si to. Nemusím. Teraz ja ti dám môj. Počkaj. No, ja si dám môj. Nevšimajte si, co robím. Určite to tu doma neskúšajte. Áno, ani takéto. Keď ste malé dieťa, tak si neberte také štiklové, ani my nemáme rada štiklové. Ty. Ty minule boli hrozné, že? Ale páli. Ináč máme tu vodičku na zapíjanie týchto čipsov. Sú to takisto vulkáno milky. Veľmi mi to chutí. Ale to mi to chutí. Akože ja moc Doritosky neľúbim, ale je to dobré. Takže teraz si vezmem ja taký. No ja som takéto mala, ale nesírové. Len som si trošku upila, lebo ma trošku palila pusa. Len tady dám toto, na to, aby sme mohli dať si brať vodu. Ježiš. Teraz si budem ja zbierať vodu a otevri si to. Ináč, máme tu jednu vec veľkonočnú. Teda dve. Už sú veľkonoc. Dneska práve. A vychádza to na deň Veľkonoc, takže som strašne rada. Chlapi, prosím vás, neoblievajte studenou vodou dievčatá. Lebo dneska sme boli venku. Našu sestrencu a tam práve išli chlapi brať jedno dievča. Áno, má obrovský korbač, kde boli aspoň niekoľko podvesenek. A pár stužek. Áno. A oni normálne tam takto držali. Proste, tam takto držala. Utekať. Takto. Ona chcela utekať, ale oni ju normálne obrali spredu. Oni ju takto držali a v jednej ruke držali korbač. A jak ona utekala, tak oni ju oblali takto celú do boku. Môžem ochutnať? A ona sa takto otočila. Áno. Ňam. Musím sa trošku aj vody, lebo má ešte pár. Epické Beko plus. Malina. Kdeže malina? Pomalé sú výborné. Ja milujem taký. Práve mi počuškala, že títo také sú výborné. Aha. A ešte jedno tajomstvo mi povedala. No, ujú. Takže, takicky si tu necháme. Aj Doritos, nebudeme to celé jesť na tento video. Môžem ešte trošku presložiť. A ja. Dávajte odbery. A teraz skúsme títo maličké Peniažky. Áno. 50 a 2 euro. Tak ja začnem tu 50. Ja 2 eurovkou. Počase si možno tí čipsy ešte dáme. No, ti moc jesť. Iba sme mali v pláne, teraz sme si pošuškali, že sme mali v pláne
hudbu pri otvíraní, ale nejak nám to nevyšlo, lebo táto tu redaktorka trošku zabudla. Ne, my jsme museli ještě skenovat a potom jsme rychle museli otevírat dojtosky, takže moje chyba to není. Je to na Tak teraz budeme prieť, si pouštět pesničky. Nic nečujete, ok? Na chvilku tady bude trošku ticho, lebo musím to najít. Nevím, kde to je. A bude to tá kedysi Poznáte 230? 230 ze Squidward. Thanos. Ona bude púšťať Bang Bang Bang. Toto sú ináč Reklama iba. Toto sú sírové. Počkať! Stop! Zabudli sme ohodnotiť čipsy. Takýsky. 4 z 5. Lebo sú strašne štiplavé. Aj keď sú tu milky. Takýsky za mňa. Tak 2,5 dá sa povedať, lebo moc mi nechutia, ale táto príchuť bola celkom dobrá, akurát taká. Počkaj, ešte túto dvojku chcem ohodnotiť. Strašne mäkká čokoláda. To mi... Roztopená čokoláda. No. A 50 tu som nechutnala, takže... To je tá istá čokoláda. A ja teraz idem ohodnúť za henty. Jasminka nemala asi hovoriť to tajomstvo, ona hovorila blbosť. Lebo oni sú strašne moc zesiačená s niečím prichutené. Tam není tá... Sír a s niečím iným, a to tam není, lebo to je strašne hnusné. Ja by som dala len No asi je tam čili paprička. 1 z 10, ale tam je ešte aj niečo iné, lebo mi tam niečo ešte pripomínalo, ale nic mi tam nepripomínalo, takže 1 alebo 2 z 10, lebo je to aj 2 z 5. 2 z 5, bo je to aj dobré, aj hnusné a štiplavé. A teraz idem o tom, to je moje obľúbené. 10 000, lebo úplne moja obľúbená. 10 z 5. 10 z 5. Ne, 10 z 10. Tyto krmy sú tie moje obľúbené. A tá peťka na začiatku nám bola roztopená, ale potom sa mi topila na ruke. To na prstoch. No, takže toto ohodnotím fakt jak tú dvojku. Lebo úplne tá istá čokoláda. No to vlastne nebudeme chutnať, lebo to bude určite chutiť ako toto. A to si necháme na konci videa. Ja už sa to všetko zjedla. Áno. Ja som taký. Ale si môžem povedať ešte aj od teba, lebo ja si musím piť vodu. Ok. Ja si budem od teba tiež brať, a budem to musieť zapíjať. A nemusíš piť, nemusíš zapíjať. A neber si teda, keď nechceš. Ale ne, mne to tiež chutí, ale teraz začneme od... Teraz si začneme asi títo malé kalendáre, nie to kalendár, ale... Skoro nejaké čokoládky. To radšej otočil odehetovala. Ja dám iba jedno, ja som to stačí jedno. A ja si dám jedno. No to stačí jedno u ňu. Áno. Wow, pozrite. Tady sú tí vzory, ale mne už práve vypadal zajac, tak už musím toľko zajaca. Takže tento si asi spravím ja domáci ľad. Áno, ľad. Milujem ľady. No, keď my budeme doma. No lebo my sme teraz u taky na naši rodiči. No, nehovor o tom nikomu. Dobre. No, lepšie než minula. Podobná čokoláda, jak u tej dvojky a 50. No, pravdu, už mi to začalo chodiť. Podobné. A zase sa to topí. Ale je to iba podobné. Je to trošku tvrdšie. Ale
sa to topí. Mne sa tady topí úplne, pozrite na toto. Hej, ty si to dala prsten. Ne, pozrite na toto. Oni to nedali dosť dobre roztopiť, tá primrzec, aj tady. Táto rada je celá roztopená, tady tež, tady ne. Ja vám poviem, koľko je roztopených, alebo ne. Všetky sú. Títo dva rady sú. Mám 5, až 5. U mňa žádny. Ja si musím dať zase do miazničky. Jedno vajíčko si dám, do ktoré sa netopí. Ja si dám 2 sladkosti a ostatné budem jesť pomaly. Ja si radšej idem dať do chladničky. Dá do miazničky. Chcem to trošku natahovať, lebo musím ísť do sprchy. Moc to nemám rada, ale nakoniec tam zostanem aj hodinu. Takže kúpem sa dosť. Len teraz máme tmu v kúpeľni. Pokazilo sa svetlo. Mášim tu. Páni? Nezaskočilo to úplne štiplavé. To je prášek. Všetci to vždycky olizujú a nich to nepalí. Ale ja by som chcela takéto skúsiť len modré. To možno nejsú palivé. Moji spolužiaci, teda moja jedna spolužiačka je jak chlap. A ona si zjedla. Oh my god, toto nepalí, keď to olizneš. A ona si to namačala do vody. Lepší. Idem ti napustiť vodu aj sebe. Ok. Fuj. Nevrajte si, aby vám tá kyska zaskočila. Na? Ne, ďakujem. Už nepotrebujem. Tak ja si vezmem. A ty máš ešte ten tady drink. Ja viem, ale jak to znáčam. Ja to skúsim takto olíznuť. To je skôr sladké. Fuj. Najprv to olízuj. Najprv to radšej olízujte. Ne, radšej to nie. Olízovať iba. Taký skam radšej znižím body. Koľko sa mi vôbec dávala? 4 sa mi zdá, že? Áno. No tak 3. No ujú. Neviem teraz to. Ale ja si to možno budem dávať. Tak. Teraz ideme ochutnať niečo veľkonočné. Takže je to tiež čokoláda. Nedivte sa, že 3 čokolády po sebe. No ja si dám Chcem tu dať tú najtvrdšiu. No, dúfam, že toto bude niečo tvrdé. Zatiaľ všetko bolo mäkké. Áno, toto je trochu maké aj tvrdé. Skôr je tvrdé. No lebo, no tak mäkké. No, asi keď to zmačneš, tak je to jasné mäkké. Tež mäkké. Najtvrdšie zatiaľ u mňa boli tieto. Najtvrdšie. Ale je to dobre na zajedenie tej štiplavosti. No a ja miesto dávam 10 z 10. 10 z 5, alebo 5 z 5. Tak 5. Ale vždycky sa dáva 10 z ničoho. Tak ti daj 10, ja budem dávať 5. Dávam 10 z 10.
4 z 5. Zase? Áno. Takýsky sú 3. Ne, ty sa máš 4. No dala, ale teraz si dala mi bod mínus. Teraz vyskúšať takýsky z vodu. Ne, radšej ne. To je hnusnejšie než minulé. No. Radšej si zebeš svoju, doma je to nenamačaj. Ja som ten pohárik donesla. Je to moja voda. Ty si dones. Ok. A ty si nechcela. Zmierňuje to tú štiplavosť. Aj toto zmierňuješ. Nevím kedy, ale kúpila som si takýto pohárik Simba. Ja mám mini. Levý král. Vidíte? Au, Simba, Leo, Megara. A to chodí na mažoretky. Na okrem chlapu, myslím. Jeden vezmeš si to svoju vodu. A hedy, ja to tam tež musím. Tak si to... A doma nosil tú misku. Ja! Malo byť iba na otvorenie tady drinku. A já se bojím, že se to tady vyleje. Tak si dones modrú. Tak já si nosím tamní. Nemá to být na otevření tady drinkou? No asi keď tam mám pohár, tak ne. Bohužel modrá je zabratá. Nejeme to. Mám tady ještě něco. Napríklad. No teraz můžeme si pustit pesničku. Lebo toto bude fakt dobré. Oh my god, já jsem nesmíte stačil tady celý text. No. A počkaj, ešte sme neohlídili králikov. Pozrite, Vlastně já jsem tady omylem něco stlačila. A tam sa A to je ukázal text. celý text. Japonský nebo korejský? Korejský. Korejský text a jedně po slovensky tu je... Iba to. Jedně po slovensky Ani tu po je... slovensky. Něco tam bylo. Tam je iba po slovensky. A vidíte, lyrics, tam, já už vím, takže stačíte si tu pesničku. Naozaj, a tady máte, že tady, The music. kde je to, Bez kde je Wi-Fi. ta fajka, tak to stlačíte a tam má, ještě reklama. Bez Wi-Fi to hraje pesničky. A tam máte celý text. Vidíte? Ukazuje vám to fakt naživo. Jakože... A dneska koľko toho? Počka je... Počkaj, ja sa pozriem. Dneska je... Kde mám to odetula? Dneska je... Ne, to je hodín. Dneska je... Pondelok. 21. Štvrtý. 21. štvrtý. Čak hovorí, že 21. štvrtý. Áno, vlastne. Mne to nedalo to hovoriť. Ukáž. Tady je tvoja sestra. Moment, ja si to idem tam, lebo budem muset mlčať. Ja teraz ochutnám pár takých vodu. Nejde to. Nejde to ti tam. Tuto pušku zamíšame. Hej, to tam potom do toho. Už to mám? Trochu jsem si pomohla nožničkami.
Tak my ťa počkáme. 10 z 10. Poličke. Ne, ja nepojím. Nepojím. Ja idem na to vecko. Zatiaľ, Jasminka vám poví všetko, co budete muset dať na konci videa. Počkejte. Počkejte tu chvíľku, ja si musím vylať vodu a zase kvôli tým takiskám. Jsem späť. Takže zatiaľ na čekáčku si pustíme. Takže, za mňa čipsy. Sušenky, dá sa povedať. Sú také mini. Plne čokoládu a ďalšiu takou sušenku. Takže, 4 z 5. Neviem, co budeme robiť, keď sme iba skúšali, ale pol minúty. Co budeme robiť? Zajtra by malo byť nejaké pokračovanie nejakých ďalších náhodných produktov. Možno si doneseme iné príchute Thai drinkov a cukrovú vatu. Lebo na budúce budeme mať 20 €. A v Lotu si nachádza sa v Senicku, aby ste vedeli. Thai drinky za €42. €45. Takže keď chcete jeden Thai drink, €45 do Senice, do Lotusu. Zatiaľ, čo tu čekám, dajte like, odber a zvoneček. Lebo fakt je to trauma tady čekat. Hurá, spláchodňou tě počujem. Ne,
já už jsem tady. Hurá. Co hora, došli. Pardon. Nebo tohle čekat, ti ho musou vytáhnout. No ne? Už jsme na konci videa, pokud by si věděla. Aha. Takže. Máš Milinge song? Ha? Milinge. Ne. Počkejte tu chvíli. Zatacujeme na všetky. No, nevíme. Technicky. Tancovat, že? Ale já jsem ho viděla. Můžeš si ho změnit. Takže jdeme na YouTube. A Já, to je můj YouTube. A ináč, musím vám něco připomenout. Daj mi tvůj YouTube. Na chvilku. Moje jsem ona si koukala. Ona si trošku kakala YouTube. A daj Milingo song. Squid song. No. A počkej ještě chvilku. Hej, halo. No. Uju si vyhledaj. Živne. Ukáž, že co mají urobit. Dajte lajky. Počkej, tak A toto správ, odběry. počkej. Takže správ. Toto, počkej. Ukaž mi Ty věc, si co náhle máš video doma, u a který takto. absolutně nechápeš. A ještě? proč to máš doma. Já začnu. A ještě. I dejte tu kanál, který je Josef Julek. Mi se na mé pokazuje to dáma, já jsem tam nemal svoje jméno. Josef Julek. A dajte Like a odběr jej. Bohy, mám len například tomuto videu. Tež like a tady odběr. Moja nějaká má aktivita. Pusti to. Hladina nemusí ukazovat zase všetky svoje. A když půjdete blízko, tak to bude na vaší tváři. A já si musím nabít telefon. Počkej chvíľku, iba Milinge. A to je svoj tady drink si dopí. No, takže. Dopije si ho, keď si nabije mobil. Hadive, to ti vydrží. Hadi, ale tam je napísané toto, dáme toto svetlo. No, chvíľku tuto, tady nebude osvetlenie. Takto. Tak už jdem hledat. Počkaj. Počkej, máš nějakou prušinkatu. Jdeme. A ukážeme potom ten bordel, čo tu je. Tam na té mojej posteli. Netraz, lebo to nenapíšem. Sekuva. Ježiš, som. Toto stláč. A tam si daj song. Už to tam bolo. Ježiš, to je TikTok, co mám měla zaplat.
Stačí. Jedno kolo stačí. Môžem ja jednu Mně se pustiť? tady vylila celá voda. Nie. Ano. Dovol, Milan. Nevadí. Ja teraz pustím jednu pesničku. Nie Blackpink. Ne, nebude to Blackpink. Neboj sa. Na chvíľku si... Ja som mal neklon. Ale nebude. Neklon. Nebudeme môcť robiť, co chceme. Ja som robila vypla. Reklama! Je to Sima. Moja riť. Iba riť. Pokazíš roda, riť je moja vec, outfit. Vidíš, je tam moja riť. Iba nepokazíš, riť je moja vec, nový outfit, zapí blesk, Dáme si někde vystavuj? Vezmi. Vezmi. Tady. Čaute! Vidíme sa pri ďalšom videu.